Boys and a vytajte pri novom videjku a v dnešnom videjku sa dozviete všetky charaktery, ktoré budú líknuté a budú v Battle Passe, takže máš sa na čo tešiť, pohodlne sa posaď a poďme sa spolu vrhnúť na videjko. Dobrá správa je, že novú season máme už za pár dní a už teraz ti viem povedať pár vecí, ktoré sú veľmi, pre tú season dôležité. Čiže je pre tých z vás, ktorí si nechcete pokaziť náladu, alebo skôr nenechať si spojnúť novú season, tak pravdepodobne je tu moment, kedy by ste to mohol pauznúť, pretože teraz začnem hovoriť veci, ktoré budú pre season 4 dosť dôležité, takže je dosť veľká šanca, že ti to trochu spojnem. Ale ešte predtým, než to pauzneš, nová novinka, ktorá by ťa mohla potešiť a to práve prebehol súd medzi Epicom a Eplom a vyzerá to, že prvý súd vyhral Epic. S tým, že Apple sa ešte odvolal a 4. septembra prebiehne vlastne znova súd, takže OK, ešte sa bude súdiť znova, ale zatiaľ to vyzerá, že Epic vyhráva, čiže pozitívna správa. No a teraz sa poďme vrhnúť na líky. V súboroch hry sa našlo viacero značiek, ktoré boli nedávno pridané. A to boli tieto vety. Heralds alone won't save us, technology alone won't save us, rage alone won't save us, justice alone won't save us, gods or godness alone won't save us, house alone won't save us. Čo to znamená v preklade? Vedomosti samotné nás nezachránia, technológia samotná nás nezachráni, rage, čož ako hnev samotný, nás nezachráni, spravedlnosť samotná tiež nie. Bohovia a bohyne samotné tiež nie chaos tiež nie. V preklade každý každý z týchto vlastne ti spojilne charakter, čiže tak nejak Marvel nám ukázal, čo v Battle Passy bude. Pre z vás to bude Crucial League, to znamená veľmi dôležitý League, čo vlastne bude v Battle Passe, ale veľmi dobrá správa je, že na rozdiel od tohto Battle Passu, ktorý máme teraz, Fortnite by mal plánovať dvoje Battle Passy. Ešte samozrejme tento League sa bude v priebehu dní potvrdzovať, ale zatiaľ to vyzerá, že budú dvoje Battle Passy. To znamená, že klasický budú teda Fortnite skiny a niečo, čo bude súvisieť s príbehom. A druhý a to je Marvelácky. Plný Marvel skinov. Čiže to je na jednu stranu pozitívna vec. No ale pozor, veľa ľudí v skutočnosti netuší, že... Veľa ľudí v skutočnosti netuší, že charaktery nie sú zrovna také, ako si ich ľudia predstavujú. A každý charakter má úplne inú podobu v skutočnosti v komiksu, než v realite. Takže, ako teda tieto charaktery, ktoré budú v Battle Passy, vyzerajú? Prvý charakter, ktorý bude v Battle Passy, o ňom už si počul, to je Galactus. Actually, on bol ukázaný aj v tej knižke, keď si ju pozrieš, tak hneď na začiatku boli ukázaný, že tam to nie je nejak špeciálne. Toto je Galactus, čiže podľa neho bude vytvorený skin, tam nie je moc čo líknúť. O Galactusovi všetci vieme. Druhý skin, ktorý bola líknutá, tak je táto pani Storm, takže pod ne, podľa nej bude robený skin. Uh, veľa ľudí si myslí, že skin bude robený podľa filmovej predstavy. Nope. Zapamätaj si, filmová predstava je skôr ten herec, urobený do štýlu tej postavy. Ale Epic bude pridávať skiny podľa štýlu originál to znamená, že môžeš zabudnúť na to, ako vyzerá filmová postava a máš sa zamerať na to, ako vyzerá komiksová. A práve pre túto chvíľu som pre teba vypichol všetky komiksové postavy, aby si to mali jednoduchšie. Takže takto vyzerá Storm, podľa mňa celkom sexy pani. Hulk, toto je filmu filmová podoba, určite už si ho videl. Lenže postava, ktorá bude pridaná je táto čo je vlastne Hulk v podobe komiksovej. Ja si myslím, že zase tak veľký rozdiel tam nie je, ono popravde. Vidíš tam nejaký rozdiel, toto je teda filmová postava, toto je teda originál, ja si myslím, že až zase tak hrozné to nie je. Že by, že by sme si vyslovene povedali, OK, tam je nejaký viditeľný rozdiel, nope. Ja si myslím, že môžeme aj kľudne na rozdiel zabudnúť. Pre zmenu Wolverine je strašidelná zmena, ktorá veľa z vás dostane. Toto tu je filmová postava, na ktorú veľa z vás ste si už pravidelne zvykli a ktorú si veľa z vás predstavuje v Battle Passe. Nope. Takto vyzerá reálny Wolverine a tento bude pridaný do Battle Passu. Je, OK, je to, je to pre fanúšikov Marvelu asi o trošku lepšie. Fortnite už pri Star Wars evente ukázal, že sa striktne drží predstav vývojarov, čiže takto nejako by mal teda vyzerať Wolverine. Za mňa osobne, OK, OK, mohlo to byť aj horšie, hej. Sice je tento oveľa viac nadúpaný a vyzerá oveľa viac drsnejší, ale aj tento má niečo do seba, why not. Čo sa týka ďalšej postavy, tak tu máme kapitána Marvela, to je tá baba, ktorá mala najnovší aj film. By the way, dneska si ho pozriem. No a takto vyzerá v komikse, Čož je actually aj tak si myslím, že celkom cool, hej. Zas taký veľký rozdiel tu nie je, čo sa týka tej filmovej verzie, tak ju celkom vychytili. Takže s tým môžeš počítať, že bude vyzerať nejako takto. zase taký a ja strašidelný rozdiel tam nevidím, neviem ako ty. Čo sa týka ďalšej postavy, ktorú pridajú do Battle Passu, tak je Iron Man. <laughs> ono, oh ja si myslím, že tam je asi každému jasné, ako vyzerá komiksová. Budeš neskutočne z tej zmeny prekvapený. Wow, actually, on je to stále týbek v obleku. <laughs> tam ako nie je zrovna nejaká taká tá vševedúca zmena, hej, OK, povedzme si, na Ironmanovi niečo dodrbať, hej, je to proste Ironman, bude Ironman. Um, akurát jediná vec, čo sa vraví, je to, že to bude progresívny skin, to znamená, že sa bude postupne vyvíjať až do obleku, čo je podľa mňa cool. A posledný je Thor. A actually Thor zaskočil najviac ľudí, keďže toto je Thor, ktorého si ľudia predstavujú a ktorého ľudia chcú. Ale reálny Thor už bol ukázaný aj v knižke a povedzme si, je o dosť inší, ako ľudia si predstavujú, ale reálne toto je tá predstava, ktorú má v hlave ktorú má v hlave Epic a ktorá je samozrejme originál. Čiže toto je Thor, ktorý podľa ktorého bude ten skin robený. Nope. Má to, má to veľmi ďaleko do, do tohto štýlu. To znamená pre tých z vás, ktorí ste čakali že uvidíte, rozumieš, má neskutočne sexy chlapa zrovna myslím, že asi na aby na by to neplatilo, ale rozumieme sa. No a jeden malý bonus. A vraví sa o tom, že Secret Skin za, za víky by mal byť táto rostomilá postavička menom Groot. A to bude tiež program štýl, respektíve progresívny skin, ktorý sa bude levliť v priebehu sízny. Lenže zapamätaj si jednu vec. Groot nebude tento, pretože to je znova filmová verzia. Groot bude tento. <laughs> Čiže stále, no, v podstate je to trochu, trochu, trochu je to cute, OK? Sice len maličko, ale ja stále si myslím, že to je Trochu cute. Čo sa týka Rakuna, veľa ľudí sugestuje, takzvané doporučuje, že by to mal byť backbling, ale zatiaľ to sú samozrejme len líky, ktoré nemusíš brať seriózne. Čo sa týka líkov, ktoré prezmenu seriózne môžeš brať, tak už samozrejme, ako bolo povedané, bude Wolverine ako pridaný. Dávaj si obrovský pozor, pretože je veľký rozdiel medzi Hulkom a Wolverinom. A ľudia sa nevedia dohodnúť s tej vety, ktorú Epic povedal. Epic povedal jednu vetu, a to Rage alone won't gonna save us. Lenže veľa ľudí sa dohaduje, či Epic myslí pod Rageom Hulka alebo Wolverina, pretože obidvaja sú vlastne stelesnením Rageu. Hulk je stelesnením Rageu z toho dôvodu, že sa samozrejme na a má svoju superschopnosť. Lenže Wolverine tiež, keď sa na tak on vie tie drapy vybrať tak či tak, ale on ich vyberá len keď sa na že? Čiže tu je to tak zvané boj dvoch svetov. Na ktorej strane stojíš ty? Veľa ľudí sa hádá o tom, že je to Hulk, veľa ľudí sa hádá o tom, že je to Wolverine. Či ktorý z nich podľa teba bude pridaný. Uh, správna odpoveď pre tých z vás, ktorí by ste čakali. Ja už ju asi pravdepodobne viem. Dám ti 5 sekúnd na uhadnutie. Pozastav si video. Bude pridaný Hulk alebo Wolverine. Správna odpoveď je <sorený> Wolverine. Správna odpoveď je Wolverine, pretože bolo nájdené v Subaru hry píly, ktorý bude mať a uh, Klaus, takzvaný drápy z rúk. Čiže pili, ako každú season má nejaký niečo spoločné. Tak bude mať aj teraz. Pili mu by mali vychádzať drápy z rúk, čo je, je cool. Je to, je to super od EPIKu, že niečo také pridali. Čiže toto je pravdepodobne dôvod uh, toho prečo si myslia väčšina ľudí, že bude pridaný Wolverine miesto Halka. Možno pridajú obi dvoch, Boh vie. Uvidíme, ako to spracujú. Čo si myslíš o tých dvoch Battle Passoch? Je to, je to z Epiku dobrý nápad, alebo pre zmenu je to prehnané? Veľa ľudí vraví, že ve Battle Passy sú moc. Samozrejme, kto si nevie predstaviť, ako to bude fungovať. Bude to fungovať na ten štýl, že ty si môžeš vybrať, ktorý kúpíš. A tak či tak, aj keď budeš mať obidve, tak ich budeš leveliť naraz. Že tam nie je nič také, že by si rozumieš, ma má... už teraz actually levelíš dve Battle Passy, alebo si levelil, a to to je free, kedy si to tak aj bolo robené, že máš free a premium už v minulosti boli akéby dvoje battle passy, čiže teraz keď to bude znova takto urobené, tak myslím si, že až taký veľký rozdiel tam zrovna nebude. Ja skúsim aj fotku starého battle passu, aby si vedeli, jak to tam vyzeralo. Áno, v starom battle passy to vlastne vyzeralo na ten štýl, že si mal vlastne premium a mal si vlastne free, to si určite veľa z vás pamätá, jeden a druhý battle pass a podľa mňa to bude vyzerať nejako rovnako, to znamená, že bude klasický Battle Pass dole a že bude Marvelácky hore a že proste levelami si budeš môcť odomýkať jakéby obe rewardy. To je moja predstava, ako budú tie dvoje Battle Passy vyzerať. Samozrejme, môže to byť úplne iné. Je to moja predstava o tých dvoch Battle Passoch s tým, že bolo líknuté, že by mali byť dvoje. Takže ja si myslím, že ich urobia týmto štýlom. Môžu to spracovať ešte úplne ináč. Boh vie, ako sa na to vrhnú. Čiže Môžeme sa nechať prekvapiť. No a to boli všetky skiny, ktoré budú pridané do Battle Passu, z toho teda prvého Battle Passu a plno ďalších informácií. No a... Toto už by bolo pre dnešné video všetko s tým, že nezabudni, koho máš v šope, keď tam nemáš nikoho, môžeš si tam dať mňa a pridať si ma, meno, meno v hre mám Hlien. Ja si potvrdzujem vaše requesty a pravidelne sa snažím, či už do videjka, tak klasicky vybrať človeka, ktorému niečo giftnem. Dneska niekomu dáme Bright Bomberku, či je obrovská výhoda pre teba si ma tam dať, keď ma chceš potešiť. A to, aký giftík mu dáme? No a môžeme, môžeme tento. No a na budúce to môžeš byť ty. Ďakujem, že si toto videjko dopozeral do konca a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom krásnom videjku. Krásny si šok dňa.